Paradoxne obec, ktorá zápasí s nedostatkom vody, má na druhej strane problém s vodou, teda inak povedané s podmáčaním cintorína. Teraz rozprávam o dolnom cintoríne, v Dolných Hámroch, pretože máte tu niekoľko tých cintorínov a pravdepodobne je to teda trvalý problém a dlhotrvajúci, že to nie je len v týchto mesiacoch a posledných rokoch. Takže ja som tam teda videl aj nejaké odvodnenie do potoka, ale pravdepodobne to nestačí. Takže robí niečo, bude robiť v tomto zmysle obec na to, aby sa nepochovávalo do vody? Celkovo je to problém, pretože obec požiadala odborníkov, lebo sú na to hydrogeológovia, ktorí vlastne musia zistiť, akým spôsobom. Mal som také aj nejaké partizánske myšlienky, ako to by sa dalo odvodniť aj do nejakých banských diel, nejakými vrtmi, len to viac menej zatiaľ. Treba si uvedomiť jednu vec. Povrchové vody ako také relatívne by sú odvodnené, aj keď tá voda tam stojí. Budeme to musieť znovu prečistiť, ale to sú povrchové vody. Treba sa si uvedomiť, že pokiaľ sa pochováva nie kremáciou, ale vlastne klasicky do jamy, tá jama má podľa noriem nejakú hĺbku 1,80 m alebo koľko má, tak a je potrebné vlastne do tejto a minimálne pol metra pod ešte túto hĺbku ten pozemok odvodniť. Nejakým geodetickým alebo výškopovým spolopis, keď som to dával zameriať, my vlastne sa dostávame už až pod dno potoka, ktoré vlastne preteká, kde vy môžete odvodniť tento cintorín. V tom je najväčší problém podľa hydrogeológov. A odvodniť by sme museli potrubie vlastne ťahať až takmer pod niekde ku Hámorskej škole, aby sme sa dostali z spádové, aby sme to vedeli odvodniť. A ešte stále bolo mi povedané, že nie, že či to vôbec odvodníme. Nie je to, keď chceme dom postaviť, potrebuje na meter základ a to ešte by bolo možné, ale treba si uvedomiť, že pochováme do určitej hĺbky. Takže v tomto vidím problém, nevieme si s tým zatiaľ momentálne rady a hľadáme spôsob, ako vlastne toto zabezpečiť, pretože kapacita hlavne dolnohámorského cintorína je už nepostačujúca. V našej obci vlastne, keď si zrátame, máme 6 cintorínov. Tak teoreticky sme dobre na tom, len nikdy nepresvedčíte Hámorčana, aby sa dal pochovať o Hodruši a to isté nikdy nepresvedčíte Hodrušana, aby sa dal pochovať o Hámorok, pokiaľ tu nebýva 40 rokov. Ale aj tak, aj keď tu býva, sú tradície, že tí ľudia majú, čo je logické, že majú tie rodičovské, starorodičovské a staršie ešte hroby na tých svojich cintorínoch a vlastne aj tam chodia z úcty na všetkých svätých na jedno miesto. Aspoň tak sa snažia, to je logické. A oni tam chcú byť pochovaní. A takisto chcú byť pochovaní, to je logické. Lenže už tento cintorín nepostačuje, skôr by som sa zaoberal myšlienkou, kde v obci, v časti Dolné Hámre, spraviť nový cintorín. Vieme, aká sme obec, dlhá, úzka. A budeme musieť hľadať miesto, kde budeme riešiť obecný nový cintorín. Takže na budúce niekde, ale na kopci. Aby ste nemali takýto problém. Cintoríny bývajú na kopci väčšinou. Cintoríny bývajú na kopci, len keď si pozriete naše kopce a všetky, sme jedna úzka, dlhá dolina a najväčšie priestory, kde sú, boli dve alebo tri fotbalové ihriska, jedno sme zastávali bytovkami a ďalšie ihrisko Banskej Odruši kúpil súkromník. Ostalo nám jedno ihrisko, no a neviem si technicky predstaviť, že ešte aj to by sme spravili, ale nie. Vážne, budeme musieť sa zaoberať lokalitou, kde by bolo možné spraviť cintorín, pretože fakt tento cintorín kapacitne už nepostačuje a pokiaľ nechceme pochovať, tak ono sa dá rozšíriť do tej, keď sa postavíme čelne do ľavej strany. Len
tam je všetko podmáčané a hľadáme spôsob, ako vlastne odvodniť tú lokalitu. Ja som tam videl aj dnes napríklad nejaké bagre tam robia popri tej ceste nejaký rigol hore, neviem, či to nejak súvisí s tým. Bagre nie. Bagre sú tam, lebo odvodňujeme jednu lokalitu, ktorá vlastne nám robí vždy problémy, ktorá nám teká pomedzi súkromné domy. Tak chceme ju vlastne, to je z takzvaného hája, spraviť rigol a odvodniť ho priamo do... A vlastne opačne posnaviť sa a troška odvodniť aj od toho cintorína, aby tá voda. Ale z cintorína popri dome smutku je zakopaná rúra, ktorú treba vyčistiť a znovu čistíme ju a treba vlastne odvodniť. Alebo pri prívalových dažďoch je pravda, že ten cintorín, hlavne tá malá časť, je zatopená vodou. Takže každopádne nechcete ísť touto cestou rozširovania doľava. Je to jedna z možností, ktorá len musíme zistiť, čo mi zatiaľ hydrogeológovia nevedia potvrdiť, ani nevedia. Potrebuje nájsť riešenie, ako to odvodniť. Pokiaľ sa nájde človek, ktorý nám dá normálnu odpoveď, ako to odvodniť s tým, lebo už som vysvetoval, jama má určitú hĺbku, do tej hĺbky minimálne nie je príjemné pre nikoho, ani hlavne pre tú smutiacu rodinu, že aby sme my pochovali, nie je to mysliteľné, aby sme my pochovali do vody alebo nejakým spôsobom takéto niečo riešili. Potrebujeme ten pozemok odvodniť, len treba si uvedomiť, o meter od toho plota je ešte, pretože všetky cintoríny sú v majetku cirkvi, buď evanjelickej alebo katolíckej, a následne ďalšie pozemky na ľavo od tohto metra sú v súkromnom vlastníctve. Ale pokiaľ my nenájdeme spôsob, ako odvodniť tieto plochy, nemá logiku, aby obec kupovala tieto pozemky, pretože by nám boli zbytočné. Potrebuje nájsť spôsob, ako ich odvodníme, a následne by sme ich vysporiadali s majiteľmi, ktorí vlastnia tie pozemky. Alebo teda novú lokalitu. Alebo novú lokalitu, ktorú neviem povedať, kde by mohla byť. Taká, aby zase bola na XY rokov postačujúca.